Pripomíname si výročie jedného z najdôležitejších dokumentov našej štátnosti. Čo bola Martinská deklarácia? V čom sa líši od vyhlásenia Československa a prečo sa stala naším jednodňovým sviatkom? Michal Havran diskutuje o Martinskej deklarácii s Ivanom Mrvom z Matice slovenskej, Jurajom Buzalkom z Ústavu pamäti národa a historikmi Tomášom Jahelkom a Matejom Hanulom. Večera s Havranom. V premiére v útorok o 21:45 na Dvojke.